Svet fitness sa pod vplyvom nových technológií neustále vyvíja. FitVision prichádza s novinkou vysokointenzívneho svalového tréningu celého tela. Len 20 minút z Vision Body dokáže nahradiť hodinu a pol času stráveného v posilňovni. Inteligentný oblek napojený na EMS prístroj vysiela impulzy s vysokou frekvenciou priamo do svalov. Revolučný spôsob cvičenia, ktoré šetrí čas a intenzívne zapája svaly celého tela. www.fitvision.sk